Ahoj, v tomto videu ti ukážem niekoľko úľavových polôh pre tvojho novorodenca, pre tvoje bábätko, ktoré ti pomôžu v prípade, že je nepokojné, že má nejaké prdíky. Ukážeme si aj polohu ako nejaké polohy na odgrgávanie. Chcem ti ale určite povedať, aby si vnímala svoje bábätko, pretože každé je iné a nemusí každému bábätku sedieť každá poloha a preto hľadaj tú, ktorá bude vyhovovať práve vám. Prvá taká poloha, ktorá je veľmi, veľmi dobrá na úľavu, je poloha tigrík, ktorú môžeš robiť týmto spôsobom. Všimni si, chrbátik je opretý o moje telo. Nôžky môžeš držať aj takto, alebo držíš takto. Tu je hrudníkom opreté bábätko. Toto je poloha, ktorú môžeš robiť so svojím bábätkom už od narodenia. A je výborná aj v tom, že v tejto polohe si odýchnú, ale aj stimulujú svoje svalstvo tak, aby ako keby dvíhali hlavičku. Čiže môžeme to nazvať takým jeden z tých prvých tummy time, čiže čas na brúšku. Zároveň je toto jedna z polôh, pri ktorej si môžu odgrgnúť, môžu si poprtkať. Veľmi dobre funguje takéto pocapkávanie alebo potlapkávanie, jemné, pohyb hore-dole. Nemusíš robiť toto. Niektorým bábätkám sa to páči. Keď bolí brúško alebo vnímaš, že dieťatko nie je úplne v komforte v tejto polohe, môžeš použiť druhú ruku, ktorú vložíš medzi nohy a vlastne chytíš mu brúško a takto ho. Stále proste ho mám tým chrbátikom opretého o svoje telo a vníma bezpečie. To, že ho držíš takto za brúško, môže pomôcť v prípade, že sú nejaké bolesti brúška alebo prdíky. Určite môžeš robiť aj to, že keď takto držíš to dieťatko, tak mu vlastne jemne uvoľňuješ takýmto jemným krúživým pohybom panvu a tým pádom môžu prdíky úplne krásne výjsť von. Vo videu, v ktorom ti ukážem nejakú manipuláciu alebo nejaké také základy handlingu s bábätkom, budeš vidieť aj ukážku, ako sa dostať do tejto polohy tigríka. Ďalšia super úľavová poloha je takáto. Som trošku v záklone. Dieťatko držím za stehienka alebo teda pod kolienkami. Robím to veľmi jemne. Dieťatko má chrbátik v tvare C, čiže není rovno. A vlastne tým, že ho takto držím, takto ho možno nosím, môže sa úplne v pohode vyprtkať alebo si odgrgnúť. Stále dbám na to, aby som bola trošku v záklone, aby som proste nebola takto. Samozrejme pre ženy je to možno niečo jednoduchšie, lebo máme tam prsia a tá hlavička, ktorá ešte u novorodenca nie je stabilná a nedrží, tak sa nám tam tak pekne uvelebí. A muži určite budú mať v tomto, budú potrebovať viac času, aby si našli ten svoj uhol a ten svoj sklon. Toto je poloha, ktorá vychádza aj z nejakej akoby bezplienkovej komunikačnej metódy. Ja určite túto polohu odporúčam na začiatku pre bábätká a kľudne ich nechať aj bez plienky, aby v tejto polohe sa vlastne vykakali, vyprtkali. Jednoducho v tejto polohe má úplne uvoľnené panvové dno a aj rytný otvor, takže vlastne môže úplne krásne vypustiť, ak tam niečo je. Dbám na to, aby som nedržala príliš tesno. Vnímam to svoje dieťatko, kde je ten uhol, kedy je to v pohode. Kľudne môžem aj takto hýbať. Jemnučko, pomaly, nič tým nepokazím. Ďalšia úľavová poloha, ktorú môžem s bábätkom skúšať, je vlastne poloha, kedy je na mne. Ja som v takom polosede, pololahu a dieťatko mám takto v kontakte, napríklad koža na kožu, kedy vlastne je dôležité, aby to dieťa bolo celou váhou na mne navážené. Aby som ja vlastne bola v nejakom polosede, napríklad v posteli alebo na gauči. A takto samozrejme môže mať to dieťatko aj oblečené. A tým, že mu budem hladkať chrbátik, prípadne ho budem takto utišovať, rozprávať sa s ním, bude sa cítiť v bezpečí a rozhodne si takto môže aj odgrgnúť. Toto
je vynikajúca úľavová poloha, v ktorej dieťatko sa cíti bezpečí. Môže byť trochu náročná, hlavne pre čerstvých rodičov, prvorodičov, ktorí to nikdy neskúšali. Musíme tu dieťatku podopierať trošku tú bradu, aby proste nemalo takto nejako zaklopenú hlavu. Držíme mu vlastne rúčky na hrudi a opierame celé telo hrudníkom vlastne o našu ruku a tuto vlastne ho držíme medzi takto, aby boli nôžky uvoľnené, chrbátik nie je proste napnutý, nikde tam nie je nejaká váha, ktorá by ťahala to dieťatko. A takýmto spôsobom, keď máme plačúce dieťatko, prvé týždne, dovolím si povedať 99% bábetiek sa takto upokojí. Je to výborná úľavová poloha. Som Andrea Borková, popôrodná dula a laktačná poradkyňa, zakladateľka projektu 600nedelie.sk a tiež spoluzakladateľka občianskeho združenia Po pôrode inak.